Aktuálne nám The Boxsets zahrajú ďalšie dve piesne. Girls, are you ready to play two more songs? Yeah. Yeah, okay. Počúvate stále Popo FM s Luciou a Micim, stále sú tu Boxsets. Rádio FM. Wow. Speechless sa tomu hovorí v anglickom, myslím, alebo v Británii. Boxsets zneli z Popo FM s Luciou a Micim a možno by sme už niekoho z nich aj pozvali, aby sa...